Trošku sa predstav, aby si videla tieto plusové kavalety. Drž si ho pekne dole a do toho si proste sedol koňa tlačíš. Tak nejakú slzičku urob občas. Soňa, urob tam aj to púšťanie tej oťaži, keď ide za oťažou, tak pekne. Katka, toč. Toč, Katka. Ale noha tam musí vytopiť, že kde máš tú nohu? To je moc. Stačí trošku, že ide za oťažou. Vnútor váhole, Soňa, nohy ti smrdia jak hovado. Krúžok si už zase mala urobiť. Ľahko si ručkuj tie oťaže. Poď, nekrát. Poď do stredu cez tieto plusové. Na tých plusových nezaspí. Rytmicky proste nech to toč, poď jemne. Poď. Tak. Otoč sa obúkom a späť. Noha. Kolena k sebe a jednoducho verho v tom pluse so sebou. Nemôžeš tam čučať a iba vysázať. Poď, kavalety. Poď. Kľudne urob malý krúžok, taký, aký zvládneš. Tak, poď pekne s ním. Poď. A keď poviem malý krúžok, tak mi neurob krúžok cez celú hlavu. Normálny krúžok urob tak, že každý krok budeš dotáčať.